však si zamotá loptu, Federer mu kopne ho dopredu a už je zle. Lebo si všetko vysunutý venku. Tak, za neho. Ešte. Michal. Zážené zlo do kúta, do najhlbšieho kúta ho nážem. Toto je ono. Z ničoho nič musí byť dať blesk. Tak, dobre, tak. Poďme ešte do počasu, dáme. Tak, za neho a nepustí ho. To je ono. Tak. Poď, Fero, Fero. Thank you.
Vládko, nabehaj sa tamto ruku. Kde sa budeš hrať? Daj! Daj, daleko. Teraz toto je bufli, jak... Na jedenáctku, prosím. Na jedenáctku, aby centroval, aby to tak nepritahol. Zbytočne to je daleko. Hlavne, keď tam není útok. Jedna. Hráčov, hráčov, chlapci, hráčov. Vidíme kalavce, Marek, to je ono. A našlapte si teraz. A poďme, a na dve prihrávky do 16. Obi dvaja idú rovnako, jeden zakričí a druhému dá žltú. A keby zakričali obi dvaja naraz, ktorému by dal žltú teraz? Kľud. Hráča. Nepustí ho Marek. Dobre. Jeden. Ale kontrol odrazu. Kde to padá? Dobre, dávali sme 1-0. Počul som, Probujeme streľbu.
Odpískaj to už, lebo sa im nechce. Iha. Iha. Klot, klot, kláci, klot. Stalo sa. Stalo sa, už je to preč. Franka, dole šéfe. Oha, jo. No, to je ona. Chlapci, hráča vždycky pred sebou. Aby nebol hráč na úrovni tvojej. Vždycky ho musíš mať pred sebou. Pozri sa, za svoj máte za sebou. Jozef. Chod se hore. Pýtajte si hráčov, lebo oni sú pomerne rýchli a dostane prihrávku a už ho lení. Tak, a natesnú, tak, len prinov. Kľud, kľud, chlapci, kľud. Hore, Pálo. Ven, ven, ven. Dobre, Pálo, dobre. A úplne na tesno. Na tesno. Ešte. Vyvezeme. Ešte. Dobre.